Tejto žene ústa a oči zrazu zmizli počas úpravy fotiek. Stalo sa to, keď si odstránila znamienko z tváre. Zrazu pocítila bolesť na líci a keď sa pozrela do zrkadla, uvidela, že znamienko zmizlo. Potom sa rozhodla zoštihliť si pás. Zázračne sa jej vedrovitý pás zúžil. Zvedavá si naniesla líčka a všimla si výrazné zlepšenie v tom, ako atraktívne pôsobí. Lenže zrazu si všimla, že jedno z jej očí začína blednúť. Nechápala, čo sa to deje. Rýchlo sa pozrela na počítač a zistila, že myš jej omylom vymazala oči. Snažila sa to vrátiť späť, no laptop začal bežať sám od seba a nakoniec sa jej úplne vymazali obe oči. Dokonca aj ústa. Vystrašená ho okamžite vypla. Zvláštne však bolo, že jej ústa a oči sa vrátili do normálu. Veľmi sa jej uľavilo. Myslela si, že je po všetkom. No, v tej chvíli sa laptop sám zapol a myš sa pohla sama. Keď to videla, snažila sa odtiaľ dostať, ale bolo už neskoro. Pretože myš jej obkrúžila hlavu a stlačila kláves delete, čo nakoniec viedlo k jej tragickej smrti. Našťastie, dým sa dá vymazať aj bezpečne. Stačí vydýchnuť do smell killera, osobného filtra, ktorý spoľahlivo eliminuje každý dým aj zápach.